Takže zdravím vás ľudia, ja som Pliecko z kanálu SKCZ Gaming a toto je video z hry Battle Strike. Takže o čo v tejto hre ide? Sme vojaci, americkí vojaci a bojujeme proti Nemcom. Áno. Áno, musíme vyčistiť túto zónu, ako túto môj priateľ povedal. Ako si mám čupnúť? Týmto skáčem. Teraz sa plazím. No, ide tank. Ja som slepý, neviem sa trafiť. Teraz ho sejmem. Ježiš, nádhera. No, ešte sejmeme tohoto. Tak. Dobre. Je mŕtvý. Ešte by tu mal byť jeden. Neviem, túto hru som hral len raz. Tam beží. A je mŕtvý. No. Tam ich je ešte zo pár. Tam máš. Jemu zomrel kamarát, on si toho ani nevšimol. Aha, no. Ty mi máš pomáhať a všetko tu robím sám. A že kamarát, to si teda hovoríš, kamarát, to áno. Stoj, stoj. Stoj, netlač ma. Stoj, stoj. No vidíš. Nedá sa? Dám nasadnúť? What? Husté. No, všetci sú dead, ideme ďalej. Na čo čakáš, poď. Poď. Autosaving, dobre, poď. Tu sa bojuje. Čo je, čo sa deje? Aha, dobre. Ako sa to... Ako sa to zbiera? Čím sa to zbiera? Nestrieľajte do mňa. Kde ste? To kto do mňa strieľa furt? Čo to? Oni tu majú snajpera. Ale kde? Je toto normálne? No takže, sem sa schováme. Tak. Wow. Musíme sa stále pohybovať, dobre, takže... Sú tu dvaja. Toto není dobré. Dostávam na prdel. Už sú asi všetci mŕtvi. Takže ja musím prísť na to, čím sa zbierajú tie veci. Chcem samopál. Daj mi samopál. No tak. Čím? Náboje. Bčko, Nko, Mko. Sakra, čím sa to zbiera? Dal som... Čo? Prečo mám pre zbraň? Ja som ho zahodil? F-kom sa to zbiera, hej? Dobre, a tuto? Čakaj, takže kečkom to zahodím, hej? Čo? Oni sú tu dva? Alebo nie? A čím sa premeniajú zbrane? Ešte to by... Keby som vedel. Toto nič.
Číslami. A. Jedna. A. Dobre. Nemal by som mať... máme granát. A nemal by som mať náhodou aj devinu? To som dal asi... Nie, týmto sa píše, dobre. Tak, ideme. Poď. Čupneme si. Byť veľmi opatrný. A. Zlá hudba. Akčná. A už po nás idú. Ale kde sú? Nevidím ich. Tam je na ceste. Tank! Sakra, nemám nabité. No tak, kamarát, pomáhaj mi. Prečo idú všetci po mne? Dobre. Toto by sme mali a teraz my musíme... Skôr než pôjdeme tam, my sa musíme vydať sem. Tam je ďalší s gulometom. Netrafil som. Čo? Máme... tam sú ďalší. Nie, nestrieľaj do mňa. Tak. Pekne si čupneme, no poď. Ale ich tu je. Nezavadzaj mi. Ešte by mali byť, myslím, tu na konci ulice. Nie, tu sme na začiatku, ale sme na druhej strane týchto zátarasov. Nedá sa toto použiť? Nice. Pusti ma. Takže tu sú nejakí mŕtví ľudia. To si zoberieme. Lekárnička. To sa hodí. Náboje. No to môže byť teraz jedno náboje, mám rovnako. Ešte je tu niekto... Nie, mŕtvý? Neleží tu? Ešte by to chcelo nejaké veci. Máme granát. Hej. Tak, teraz sa... Asi vydáme tam dozadu. No poď, na čo čakáš? Počkaj, ty nemáš nejaké veci, nie? Čakaj ma, hej. Ja tam sám nejdem. Teda ani ty tam sám nejdeš. Čakaj, lebo ťa zastrelím. A teraz si ale čupni a chod do zákopu. Ja si myslím, že tu sa to bude nebezpečné. No, dobre. Tak. Myslím, že tu by nám mali pomáhať. Myslím, že by sa mali prísť naši. Tam je gulomet. Hej. Au. Au. Ten šmeď má gulomet. Ale on ho nepoužíva. On žije ešte. Dobre, prebij. Rýchlo si prebij. Náboje. To je náš? Kde je nepriateľ? Nemôžeme ísť cez kriky, aha. No, takže spravíme to veľmi jednoducho. Nebudeme sráči. A pustíme sa rovno do domu.
Fú. Ty vole. Som dostal. Aha, on bol tu schovaný. Dobre, ideme sem. Aha. Tento schytal. A mal karničku. A to my práve potrebujeme. Nemáš náboje? Nemáš. Nevadí. Vrhneme sa ďalej. Počkať, čo? Teraz by sme mali ísť sem hore. Ticho! Tak, a toto by mal byť ešte jeden. Ale kde? Mňa by tu mal, sa mi zdá, napadnúť teraz zozadu. Lekárnička. Máme plný život. Nikde nikto? Napadajú nás zozadu. Ja budem strieľať všade. Ako nás môžu napadnúť zozadu, keď tam som ich všetkých vystrieľal? Cipni! Idem ich ostreľovať. Tak už nič, už som to ostreľoval. Čo sa bojíš? Tu sme boli, ale nie je to niekde schovaná lekárnička? Počkať, ja tú lucernu si nemôžem zobrať? Nie? No. Čo je to tam? Vyzerá to na itemy. Ideme si po ne. Takže sa vrátime späť. No samozrejme. No. My by sme teraz mali ísť. Teraz by sme mali ísť sem dozadu. Späť do toho domu a cez zadné dvere. Dobre. Tieto dvere by sa mali otvoriť. Čo som spravil zle? Tak. Už som ich otvoril. Tu by nás mali na A. Nie? Mne sa zdá, že tu by nás mali napadnúť znovu. Aha. Nemôžem na ňo... Á, dobre. Tak, a ešte kde? Musíme skontrolovať ten tank. O! Kde je ten môj kamarát? On tam ostal. Odkiaľ? Čo? Kde sú? Nevidím ich. Oni by... Odkiaľ na mňa útočia? Kde sú? Však ja ich nevidím. Aha, tak tu sú v krikoch. Fú. No, a tam bude určite ďalší. Oni sa schovávajú v tých veľkých krikoch. Takto budeme sa plaziť nenápadne, úplne nenápadne. Á, dobré. No takže, prvá úloha asi za nami. Samozrejme.
No takže týmto sa ja s vami lúčim a dovidenia.